Ahojte, vítajte v podcaste inovačného butiku Elevon. Sme firma, ktorá sa zaoberá inováciami, sme firma, ktorá pracuje s veľkými, ale aj menšími firmami na tom, aby ich zákazníci mali také inovácie a také riešenia, ktoré im riešia ich životné problémy, ich výzvy a čokoľvek, čo ich môže v tom každodennom živote posunúť ďalej. Prečo vznikol tento podcast? Ten podcast vznikol pretože častokrát sa stretávame v práci s našimi kolegami a klientami a rozprávame sa čisto o pracovných veciach a stráca sa taká ľudskosť toho, kto sme a prečo vlastne robíme to, čo robíme a prečo nás tá naša práca extrémne naplňa. Preto sme si vymysleli tento podcast, ale čo tomu predchádzalo? Predchádzalo tomu vydanie jednej krásnej knižky, ktorú sme distribuovali našim klientom na Vianoce minulého roku. Volala sa 12 plus 1 inšpiratívnych ideí alebo Inspiring Ideas. A čo sme tou knižkou chceli priniesť? Chceli sme ňou priniesť predstavenie všetkých nás v Elevone, ktorí sa starajú či už o naše riešenia alebo riešenia pre našich klientov. A chceli sme predstaviť našich ľudí troška v ľudskom svetle. Moje meno je Martin Horváth, vediem inovačné štúdio Elevon a dnes som si do podcastu priniesol Martina Kadleca, môjho dlhoročného kamaráta a kolegu a zároveň spoločníka vo firme. Prečo práve jeho? Je to jednoduché. V skutočnosti žije v Prahe a dnes je v Bratislave, takže sme si povedali, že je dobrý čas to natočiť a vyskúšať to. Je to náš pilotný diel, takže určite si myslím, že porobíme pár chybičiek, ako to pri veciach, ktoré skúšate prvýkrát býva. Ale na druhej strane si myslím, že práve tou ľudskosťou, ktorú sa snažíme priniesť do toho, ako nás poznáte, to môže byť celkom fajn. Čau Martin. Čau, poďme na to, kamarát. Jak sa dneska máš? Povedz mi. Dneska sa mám celkom dobre. Mám malého chlapčeka, ktorý sa dneska vyspal po dlhej dobe, takže my sa vyspali všetci, takže je to vlastne super. Albert však? Je to Albert, je to tak. Pár týždňov a rastie nám nové Elevonča, tak dúfame, že všetko doma v poriadku. Čo je dnešnou témou? Dnešnou témou je to, čomu si sa venoval v našej knižke, ja ju tak aj pekne ukážem. My ju chceme vydávať každý rok, takže uvidíme, ako sa nám to podarí. Dnešnou témou je Art to Listen, alebo umenie počúvať. Tvoj headline v knižke je Take time to listen, simple ways to learn and grow from others' stories. Čo to znamená? Znamená to, že ja pochádzam z malého priemyselného mesta, kde má každý na niečo názor. A v tomto som bol akože od mala vychovávaný. To znamená, že každú jednu debatu, ktorú som od mala mal, bola skôr o tom, že som hneď mal na všetko názor a snažil sa všetko hneď vysvetľovať, ako čo má byť a nemá a teda. To poznám. Aj možno, že som s týmto mindsetom prišiel potom aj do Bratislavy, kde sme sa prvýkrát stretli a tak a akože vždycky ma bolo počuť viac ako to, čo mi možno niekto iný hovoril a ako sa postupne tá kariéra vyvíjala, ja som prapôvodom UX designer, takže som prešiel množstvom rozhovorov so zákazníkmi a neviem čím všetkým, tak sa mi tieto dva svety ako keby sklbili dohromady, kedy som pochopil, že je dôležité viac počúvať ako rozprávať, minimálne v tom mojom prípade a to beriem ako zásadnú vec, ktorá ma ovplyvňuje nejakým spôsobom doteraz. Ten diabol je ako keby v detailoch, že v tých rozhovoroch je vždycky nejaké jedno slovo, na ktoré keď sa nesústredím, tak môže ujsť celá pointa a tak. Možno by som si to preložil do takej jednoduchšej reči, že v zásade to, čo si v knižke aj spomenul a to čím sa snažíš inšpirovať nás všetkých vo firme, je také, nazvime to, že aktívne počúvanie. To aktívne počúvanie je extrémne dobrá téma, pretože najmä aj v prostredí UX-u a dizajnu v našom butiku máš na starosti produktový dizajn a častokrát to počúvanie potom môže byť pretavené do možno riešení, ktoré posunie ďalej to, kde sme teraz. Ale predtým, než začnem o pracovných veciach, možno nejaké také tvoje názory na to, že ako ti to aktívne počúvanie pomáha. Neviem, poviem príklad doma. Hej, máš už 2 deti, mať rodinu, akoby v Čechách som teraz prednedávnom počul, že niekto to považuje za takovou pohodindu. Pohodindu, áno. Pohodindu, ale asi to nie je celkom tak a ako tam to aktívne počúvanie hrá rolu?
To hrá tam dosť zásadnú rolu a aktívne počúvanie je hlavne náročná vec. Lebo keď sa predstavíš, že prídeš po práci domov a tých meetingov, ktorých my máme, je od 9 hodiny ráno do 15 extrémne množstvo. A ja teraz doma otvorím dvere a každý mi chce niečo povedať. Tak aktívne všetkých počúvať je náročná záležitosť, ktorá akože stojí aj kopec energie. A to, čo je ten hlavný prínos toho, že keď sa k tomu, alebo kedysi by som sa k tomu postavil, takže zoberiem si len tie prvé buzzwordy, ktoré mi chce každý povedať a venoval sa zase tomu a rýchlo to vybavil, tak to nie je také, ako keď ja mám ešte druhú dceru Violku, ktorá mi povie celý príbeh, čo sa stalo v škôlke a ja si ho komplet celý vypočujem s tými pointami, ktorým sa chcem venovať, kde ju niečo zamrzelo, kde ju niečo potešilo a opačne. Takže to je ten prínos do toho bežného života, že ja sa potom viem chytiť tých milníkov, ktoré chcem ja rozvinúť ďalej a ktoré možno je niečo do toho života dajú. Versus to, že keby som si to len tak v rýchlosti vypočul, tak by som to mohol možno nejakým spôsobom nezvládnuť a nebolo by to, čo chceme potom odvinúť toho celý večer doma. Toto ti možno potvrdí, mne sa ako keby tá paralela s rodinou celkom páči. Ja používam na to výraz, že mentálna kapacita. Že keď sme celý deň v práci a je pravdou, že teda ako akákoľvek iná práca, ktorú máš rád, tak konzumuje extrémne veľa mentálnej energie a toho, že sa sústredíš. Ale na konci dňa potom, keď prídeš domov, máš dve možnosti. Že buď prídeš domov za dcerou, ktorá sa na teba extrémne teší a vlastne sa už nevie dočkať, kým ťa uvidí a povie ti všetko to, čo vlastne zažila. Tak ako ty doma s Violkou, ja to mám doma so Zojkou. A máš dve možnosti, ako sa rozhoduje, že buď dáš taký ten výdych a tým výdychom všetko to mentálne vyčerpanie na chvíľu odložíš a v zásade sa ponoríš do toho, čo ti tá dcera povie a počúvaš to. A je to strašná sranda častokrát. Hej, že viem, že aj Violka je veselá, Zojka brutál. A že keď naozaj venuješ energiu tomu aktívnemu počúvaniu a nie len tomu, že okolo teba vlastne ide ten výchor tých slov a všetkého, tak ti to na konci dňa akože celkom slušne reštartne tú kapacitu a vlastne sa vieš venovať tej rodine ďalej. A je to nekonečný zdroj feedbacku na všetké od učiteľky, cez nejaké hračky, cez 2-3 spolužiakov, ktorých tam má, versus naše auto, lebo naše auto je teraz rýchle, lebo máme elektrické a neviem čo, že proste keď to zoberieš, tak to, ako to ona vníma, je extrémny feedback na to, čo my v tej rýchlosti žijeme a všetko jej ukazujeme. Ja musím povedať, že sme firma, a ja to tak ako keby troška vnímam, možno dám také ľahké self-promo, kde sme si od začiatku povedali, že ako keby tá rodina je na prvom mieste. Že nech sa deje čokoľvek, tak keď nie si šťastný doma, tak nebudeš vedieť sa dobre sústrediť ani na to, čo vlastne od teba klienti očakávajú. A to aktívne počúvanie je toho vlastne extrémnou súčasťou. Je to tak? Dobre to vnímam? Je to tak. A neviem, či sa k tomu dostaneme, ale vlastne teraz ideme o rodine, ale hlavne to aktívne počúvanie sa dá preniesť presne do debat s tými klientami. Oni majú nejakú potrebu a tam je presne to jedno slovíčko, niečo, v čom sa dá odvinúť celý koncept alebo niečo, čo pre nich robíme, čo ich naozaj trápi. No tá paralela s produktovým dizajnom vlastne je veľmi podobná, nie? Že keď tvoríme koncepty, tak vlastne to, ako prvýkrát pristupujeme k novému klientovi, je to, že neprichádzame s riešením, ale častokrát nielen, že máme snahu, ale myslím si, že je to v takom našom procese ten úvodný assessment alebo vyhodnotenie toho, čo ten klient vlastne naozaj potrebuje. Ako to prebieha u teba? Ako vieš navnímať, čo ten klient potrebuje? Ako to aktívne počúvanie sa pretavuje do reality v bežnom živote? V bežnom živote u toho klienta, tak ten klient má vždycky nejakú predstavu. Má nejaký brief toho, čo chce spraviť, čo chce dodať, aké KPIčka má a teda. A to je predstava väčšinou toho manažmentu a niečo hore. To, čo prebieha u nás alebo u mňa, keď prídem do tých tímov jednotlivých, tak sa snažím prejsť ten feedback od toho aktívneho počúvania aj tých spodnejších levelov celej tej firmy, ktorá už tam je napríklad x rokov a majú nejaké svoje trápenia a možno im v úvode nedáva zmysel to, prečo tam prídeme na nejaký high level, ale ja si to tam vypočujem, spravíme si nejaké milníky toho, čo chcú dosiahnuť a musíme ísť ako keby spĺňať tie milníky od spodu hore. Že sa snažíme
vypočuť najprv všetkých tých ľudí na spodku, všetkých tých manažerov a sklbiť to nejakým spôsobom, aby to dávalo zmysel a aby sme vytvorili, máme na to skratku meaningful innovation. Inováciu alebo nejaký nápad alebo nejaký koncept, ktorý vlastne im dáva zmysel naprieč tou firmou a není to len nejaké želanie z vrchu, ale aj od tých ľudí na nejakých nižších úrovniach. Ak som to správne zodpovedal, ak nie. Ja myslím, že áno, že ja možno do toho doplním to, čo vlastne z toho chápem ja, je to, že na to, aby sme vedeli firmám a našim klientom odporúčiť riešenia inovácií, ktoré ich niekam posunú, tak v zásade musíme aktívne počúvať, ja som na začiatku povedal zákazníka, ale v skutočnosti ten svet biznisový je podstatne ťažší a my si musíme vypočuť to, aké možno smery a vízie má top management. Častokrát sa stáva, že práve tie vízie môžu byť troška odtrhnuté od toho, čo je v tej dennej operatíve u ľudí, ktorí vo firme pracujú, taká tá pracovná realita. Takže musíme si vypočuť aj ten level zamestnancov, ktorí naozaj každodenne zvádzajú tie bitky na tom pracovnom poli a vlastne tú víziu sa snažia naplniť, ale majú na to možno troška iný pohľad. A toto celé ešte sklbiť s aktívnym vypočutím zákazníka, že čo vlastne ten zákazník skutočne chce a za čo chce vlastne zaplatiť peniaze. A toto sú také 3 levely aktívneho počúvania. Kde nám ešte pomáha vlastne to, že častokrát, ako si spomínal, tie oddelenia medzi sebou vedú nejaký boj. A my keď vypočujeme všetky tie oddelenia, tak dokážeme nájsť aj synergiu na tom, že vlastne všetci chcú splniť nejaké KPIčko alebo niečo, ale niekedy by stačila lepšia komunikácia medzi nimi. A priniesť iba to, že si tam ten mediátor medzi týmito oddeleniami a nakoniec ich všetkých nasmeruješ do jedného riešenia, to je to, čo tam dosť často chýba, keď tí ľudia prirodzene spolupracujú už 10 rokov. Ty si otvoril jednu takú tému, ktorá sa mi strašne páči. Asi nie je na dnešný podcast, ale je fajn to povedať, že v skutočnosti, či chceme, či nie, tak každá veľká firma sa stretáva s tým, že na pohľad má jeden cieľ, jednu víziu, jednu možno túžbu po inovácii pre zákazníka, ale na pozadí má každý svoje vlastné motivácie. Niekto má motiváciu toho, že ho práca extrémne baví. Niekto možno nie vždy prácu považuje za ten najväčší koníček, ale motivuje ho vôbec tam byť, zarábať peniaze, plniť si nejaké ciele, ambície. Neznamená, že to nerobí dobre alebo zle. Tým, že to není jeho úplný piedestál, odrobí si presne, čo má. Ale je spokojný s tým výstupom, hej, že to je v pohode. A potom je tam samozrejme častokrát motivácia akcionára, ktorý tiež nejako vníma to, čo treba urobiť a kam firmu treba posunúť. Vždy síce s jasnou víziou, ale úplne inou motiváciou, ako majú všetci ostatní. To počúvanie tam asi hrá veľkú rolu však. Úplne za mňa teda zásadnú a to je jedna z vecí, prečo som si to vybral ako ten inšpirujúci moment. Možno potvrdíš, že ja v tom mám ako... A prečo začíname možno tou témou, okrem toho, že je to pilotný diel, je to, že ja si myslím, že vo firme som častokrát známy tým, že mňa baví všetko to, čo tu robíme. Tých tém je veľa. Zaoberáme sa aj inováciami v telko biznise, v bankingu. Robili sme rôzne projekty v rámci umelej inteligencie. A tých tém je veľa. A v každej chcem byť aspoň troška nejakým spôsobom aktívny a možno pridanou hodnotou. Ale končí mi tam práve možno vďaka mentálnej kapacite schopnosť počúvať dlhšie ako 2 minúty. A mne sa to častokrát stáva a možno to je ten feedback aj od teba ku mne, aj v knižke. A potom je to vidieť na tých konverzáciách, že niekedy okomentuješ niečo, čo už máme vyriešené 2 týždne dozadu, ale príde ti to ako fajn nápad o 7 ráno, keď si sa práve prebral a išiel si meniť svet. Takže môžem potvrdiť, ale je to tak, funguje to. Vždycky sa nejako zrovnáme. Je to pravda. Ale ako poznajú ma aj ľudia od nás poznajú už, a teda mňa osobne, že občas som ako rybička Dory. Že ešte chvíľku počúvam a za 17 sekúnd už som niekde inde, lebo ma niečo zaujalo. Dobre, akože je to určite súčasť toho aktívneho počúvania, musím na tom zapracovať.
Ja to skúsim zakončiť takou vetou, ktorú tu máš, ja ju prečítam. Inak keby ste chceli, tak na LinkedIne elevon.io kľudne sa na nás pripojte, follownite nás a radi vám knižku zozdielame. To aktívne počúvanie, tu máš vetu. This shift has transformed my relationship and helped me grow in ways I never imagined. Listening isn't just about hearing, it's about valuing someone's story and letting it shape you. Platí to? Určite to platí. A tým, že sa to dostalo na záver toho celého článočku, tak je to asi tá dôležitá vec, ktorú sme tu možno menej spomenuli, že v tom počúvaní tých iných príbehov my aj častokrát vieme odpozerať, čo ten človek už sa vydal nejakou cestou, zrovnať sa s tým, či ja už som ju skúšal, neskúšal a možno si ušetriť čas do nejakého budúcna skúmaním. Tým, čo už niekto iný zažil, ak som to dobre vypočul. Ja to uzavriem poslednou vetičkou, ktorú tu máš. Let's listen, learn and grow together. To je určite odkaz, ktorý by sme chceli dať nielen nám všetkým, ako sa navzájom inšpirujeme v Elevone, ale aj vám, klientom alebo komukoľvek, kto nás pozerá, počúva alebo možno sleduje na LinkedIne. Ak tak nerobíte, tak možno zopakujem. Sledujte elevon.io, inovačný butik, ktorý sa navzájom rád počúva, ale musí v tom byť lepší. A nie len navzájom, ale aj našich klientov, partnerov a kohokoľvek, kto s nami pracuje, tak našim základom je, že chceme najprv počuť a potom možno vám priniesť také inovácie, ktoré či už vás alebo vašich zákazníkov posunú ďalej. Takže let's listen, learn and grow together. Ďakujem veľmi pekne, díky, že ste našiel čas. Díky. Ahojte. Čaute.